Poslanci v Trenčíne nemajú opäť rovnaký názor ako primátor. Richard Rybníček chce predať grécko-katolíckej cirkvi lukratívne pozemky v centre mesta, aby si tam postavila kostol. Suma, za ktorú pozemok ponúka, je však podľa poslancov veľmi nízka. S odpredájom preto nesúhlasia. Od roku 2004 pôsobí v Trenčíne grécko-katolícka cirkev, ktorá združuje asi 1000 veriacich. Nemá svoj svätostánok a bohoslužby slúži v rímsko-katolíckej kaplnke svätej Anny. Grécko-katolíci preto podali žiadosť na mesto o vybudovanie svojho chrámu. Máme tu evanjelický kostol, máme tu židovskú synagógu, máme tu katolícke kostoly. Myslím si, že doplnenie o grécko-katolícky kostol bude posilnením vlastne tej multikulturality mesta. Veríme, že nájdeme porozumenie na mestskom úrade, teda v meste Trenčín. A veríme, že tento náš zámer napomôže aj duchovnému, aj kultúrnemu rastu. Pozemok s lukratívnou polohou o výmere 630 metrov štvorcových chce cirkev odkúpiť v hodnote 32 eur za 1 štvorcový meter. Podľa odborníkov a poslancov je to nevýhodný predaj. Určite je to pod cenu, ale bavíme sa tu o komerčnej cene. Pozemky v centre mesta Trenčín sa predávajú momentálne za cenu asi tak 160 až 200 eur za meter štvorcový. Nám sa tiež zdá táto suma veľmi nízka. Čakáme na ten súdno-znalecký posudok. Poslanci však odpredaj pozemkov v meste merajú rôznym metrom, kým pozemok na výstavbu hokejového štadióna predali investorovi za symbolickú korunu, za svätostánok sa im aj 20 000 eur máli. Naša VZN hovorí o tom, že my môžeme v prípade takýchto významných kultúrnych inštitúcií schváľovať aj prípad hodný osobitného zreteľa a dávať tzv. Nejakú morálnu zľavu alebo niečo, čo má vyšší zmysel ako len ekonomický. Ak sa primátor dohodne s poslancami na odpredaji pozemku, pastoračné centrum, farnosť a kostol by mali vyrásť na tomto mieste o 3 roky. Pre Slovenskú televíziu Dominika Kusa.